Vážení priatelia, želal by som si, aby ste sa dnes do poludnia dostali do dobrej prevádzkovej teploty, lebo o 4. hodine po obede im to musíme ukázať. Patrí sa ale predtým, ako poviem pár slov, poďakovať všetkým tu v Košiciach a v okolí za obrovskú pomoc, ktorú preukázali pri príprave tohto podujatia. Pán krajský predseda, milý Emil, prosím, neber to ako možno niečo zvláštne, čo teraz poviem, ale považoval som sa dôležité poďakovať Košičanom a východnému Slovensku aj týmto spôsobom, že ste mohli zorganizovať toto podujatie. Ja viem, že máte s tým obrovskú mieru starosti. Ale viem, pán predseda, čo sa tu všetko dialo v Košiciach v minulosti, aké tu boli spôsobené politické škody. A viem, že ste krajská organizácia, okresní predsedovia, vyčlenovia odtadiaľto z Prešova, z Košíc, urobili všetko preto, aby opäť Smer sociálna demokracia bol silnou politickou stranou v tomto regióne. Emil, veľmi pekne ďakujem. To je ono, to je ono, to je ono. Som rád, že tu dnes nie sme len my členovia, hoci to je štandardný ľavicový sociálno-demokratický deň. Chcem poďakovať za prítomnosť podľa mňa najvýznamnejšiemu odborárovi v celej histórii moderných odborov na Slovensku. Hovorím teraz o modernej dobe v rokoch 1989 až 2021. Emilovi Machinovi. Emil, vítaj medzi nami. Ďakujem pekne. Verím, že Emil, budeš mať čas sa prísť aj po obede na nás pozrieť. A mám dobrú správu, dámy a páni, dúfam, že to vyjde, milí priatelia. Náš meeting o 4. hodine by mal prísť osobne pozdraviť prezident Slovenskej republiky, excelencia Ivan Gašparovič. Verím, že to všetci vítame. A teraz dovolte povedať pár dôležitých slov. Dnes je 1. september a je to zvláštne, pretože stále sa cítim byť veľmi mladý. Som jediný aktívny politik na slovenskej politickej scéne, ktorý bol 1. septembra 1992 pri tom, keď sa schvaľovala ústava Slovenskej republiky. Bol to pre nás významný deň. Viete, veci sa nedajú urobiť do dokonalosti, pretože dokonalosť priťahuje diabla. Ale my sme netušili v roku 92, keď sme prijímali ústavu, že raz budú v tomto štáte vládnuť blázni a poloblázni. Fašisti. Fašisti. Preto držme si palce, aby ústava Slovenskej republiky ako najvýznamnejší dokument prežila aj toto ťažké obdobie. Za normálnych okolností by sme boli pravdepodobne toto podujatie robili 29. augusta do poludnia niekde v okolí Banskej Bystrice. Lebo sme si mysleli, že 1. september spoločne oslávime na pôde slovenského parlamentu, kedy tradične býva deň otvorených dverí. Oni nepustili ľudí nie preto, že sa boja pandémie. Oni vás tam nepustili pred lebo vás sa boja. Oni sa jednoducho boja toho, že budete hovoriť pravdu do očí. My sa ale nebojíme, a preto sme sa rozhodli, že sa stretneme nielen dnes ráno, ale hlavne sa musíme stretnúť dnes popoludní, pretože Smer sociálna demokracia je opäť silnou, dominantnou opozičnou stranou a čo ideme? Ideme vyhrať parlamentné voľby. A musíme všetci na to pracovať. Chcem vás požiadať, nenechajte sa vyrušovať nejakými krikluňmi, ktorých niekto zaplatil a tu chodia okolo nás ako takí hladní vlci. Viete čo, dajte im pohár piva, dajte im aj nejaký rezeň, nech sú kľudní. Ale predovšetkým im povedzte jednu jedinú vetu. Prepáčte, milí pane, ktorí tu vykrikujete ako zmyslov zbavení. My za vašu frustráciu, že ste volili Matoviča, nemôžeme. Je to váš problém a tento problém si vyriešte vo vlastnej hlave. Chcem vám zaželať, aby ste si tu oddychli. Prosím, spoznávajme sa. My sme prekonali mimoriadne ťažké obdobie predchádzajúci rok, ale všimnite si, sme tu. Ide nám hore podpora, úplne sa mení atmosféra.
a hlavne robíme dôraznú, razantnú ľavicovú opozičnú politiku a chcem poďakovať poslaneckému klubu, predsedníctvu, krajským štruktúram, okresným a vám členom, ktorí ste zostali pri nás po tom ťažkom lete v roku 2020. Ďakujem veľmi pekne za vašu podporu. Posledný pár slov. Čo dnes chceme poslať, aké posolstvo Slovensku? My sme pripravili jeden malý dokument, ktorý chceme na záver protestného mítingu v Košiciach prečítať a ponúknuť ho celému Slovensku. Predovšetkým chceme povedať, že na jednej strane máme modernú ústavu, ale na druhej strane moderné Slovensko nezažilo takéto temné obdobie porušovania základných ľudských práv, demokracie, sociálneho a právneho štátu. Toto musíme odpovedať, pretože vieme, čo sa dnes na Slovensku deje. Základná vec, vážení priatelia, ktorú dnes budeme kričať z celého hrdla. Nesmie sa opakovať, aby prezidentka zmarila referendum. 600 tisíc podpisov. Preto sme včera poslanecký klub predložil návrh novelizácie ústavy, kde hovoríme, že referendum je aj o skrátení volebného obdobia, aj o predčasných parlamentných voľbách. Je to mimoriadne dôležité. Ak to neprejde v septembri prvom čítaní, tak pôjdeme opäť do zberu petičných hárkov a pôjdeme do nového referenda. Iná cesta neexistuje. Ale budeme múdrejší a predtým, ako tú otázku dáme na petičný hárok, tak ju pošleme pani prezidentke a verejne vyzveme. Pani prezidentka, predtým, ako začneme zberať podpisy, povedzte, či dáte alebo nedáte tento návrh na ústavný súd. No nech sa odváži povedať, že opäť bude chcieť zmariť referendum. Takáto situácia neprichádza do úvahy. Ďalšia vec, ktorú chcem zdôrazniť pred vami, je, musíme ďalej bojovať za princípy právneho štátu. Sledujete na dennej báze, čo sa deje, ako sú ľudia krivo obviňovaní, včera dokonca boli niektorí ľudia aj prepustení. Nech je pre všetkých memento osud generála Lučanského, pretože to, čo sa mu stalo, to je presne dôkazom, akí zločinci a vrahovia sú dnes na čele tejto vládnej koalície. Tretia vec, a tá je najpodstatnejšia pre mňa. Nezabudnime na to, že Smer je antifašistická ľavicová strana, ktorá bude bojovať vždy za sociálny štát. Veď všetko, čo sme urobili za 12 rokov aj s chybami a za tieto chyby sme zaplatili aj politickú daň, všetko dnes likvidujú. Komunikujeme veľmi intenzívne s odbormi a ja to tu chcem veľmi jasne zopakovať. Prečo nešla minimálna mzda tak hore, ako mala ísť? O 33 eur mesačne obrali každého jedného, kto berie minimálnu mzdu. Do roka je to 400 eur. Ďalej sa stalo to, že odtrhli nočné príplatky, príplatky za prácu v sobotu a v nedeľu od tejto minimálnej mzdy, čo znamená, že ich zablokovali a nepôjdu hore, keď pôjde hore minimálna mzda. Zase ľudia prichádzajú o peniaze. A môžem pokračovať. Zastavili rozširovanie tzv. Kolektívnych zmluv. 130 tisíc ľudí dnes nemá tie náležitosti, ktoré by inak mali mať, ak by platilo rozširovanie kolektívnych